Dneska vás tu v tom ďalšieho videa, dneska to budeme točiť Minecraft, fakt. A je tu so mňou Janko, pozdrav sa do videa. Čaute ľudia. Dneska ideme hrať na Minecrafte také skoky. Presne tak. A ak to dáme, tak sme bossovia. No, a takže, ja by som vám chcel povedať, aby ste mohli dať like. Áno, a nejaký odber. To by sa hodil. Ty si fakt nejaký bláznivý. Ty si dal dačo iné. Nedal. Aha, dobre. Nie tie skoky. No, ale toto je. Ideme pokračovanie, lebo no, vtedy nemohli natočiť, lebo ja som mal vieš takú prácu, ale to nebolo nič. To si nerobte, nie? Ako keby ste to nepočuli, áno. No. Ja mu sa skoro vybil mobil. Presne tak. No, A to je to. Začíname proste. Takto, toto je ľahký. A túto vodu musím dať, aby aby zomrel takto. áno, proste tak. Takto. A viete, prečo som to dal z diablokov? Lebo to je také krajšie. Nie, A to? lebo som boss. Nie, ty nie si boss. Som kráľ. Volchala Syriakári sú bossovia, obidvaja. Nie sú. Sú. A Joveskaz je boss. Toto je taký obskok, že My pozerajte. ináč sme hrali obidve hry, čo hral Volchal. Pozerajte. To sme aj natočili. Toto je taký obskok, čo urobíš. No, ja mám teraz kreatívne hry, kde riešte to. A to bude, že takto. Proste tak. Tam by si mal dať na konci nejakú čestku. A s dobroma vecami. To ma napadlo, chápeš? Počkaj, čo to dá urobiť? Ale toto nikdy nedajú. To je na 3. To nedá. To dajú, to je ľahké. Nedá, to je na 3. To nemôže byť na 3, to musí byť aj proste na 5, na 6, na 7, Aha, neviem. kde si ďaleko. Okay, to je fáde. To What je... To čo tam je, nejaké jazero? To som zastatil, aha. Tam je nejaký hrad? Lebo to je najlepšia mapa, chápeš? No, nie reklama. Nie, to sa nedá. Preskočte to aspoň vy, áno. Hej, mohli by ste to preskočiť. Nie. Tebe prišla reklama, nie im. No ale myslím tak, že oni by mali preskočiť, akože dať to. Proste dať, vy to chápete, proste tento debil to nechápe. Nie, ja nie som debil. Tebe prišla reklama na video a im sa to nedá No a preskočiť. dá sa to dať. No to fajn, na to nemyslím. Dáv si to? Počkaj, tento obskok je taký zvláštny. Havo je tu. What the fuck? Pestuje, okej, pri mne. Čaká nám, poď sem. Havo, aký je pekný Havo. On ma oblizuje, what the fuck. Je pekný. Vole, to je... What the fuck? Vieš, komu mi pripomína z Minecraftu toho psa? Proste tak. No nie, to je nejaký Stafford. Môj Bože. What the fuck? Zvláštny pes. A to není náš, nemyslíte si ľudia, áno? Oni majú husiatka. My máme husiatka aj sliepky. Takže, What the fuck? tak tento obsok je taký zvláštny, nechápem. Obskok. Ty si hluchý. A na čo smeješ? Lebo si vtipný. Ty si povedal obskok. To čo bolo? Tento sa dá, no. A na konci dať nejakú čestku. S mečami. A
A tam daj takú veľkú kocku a tam zombíkov. Właśnie tak, bo to som chcel robiť, to ma napadlo, Braško. A idem to možno asi sem robiť, nie? Daj takú, 3 zátočky daj. Čakaj. No to bude. To asi tu, toto je málo. Ale ty s týma zombíkami sa vyduje. Daj mu tam nejaké diamanty, redstone. Ja mu tam Možno- dám čestku a dám mu tam tento kostým, pozerajte sa. Tento. Prečo nie drevený? On sa Drevený není kostým, počkaj. Tak mu dám drevené nástroje, chápete? Dám mu to potom ešte takéto Tam som hnedé one, také, proste, no, také veci. Chápete? A daj mu tam king slime. No ako to spravím, what the fuck? Normálne jak domček. Nie domček, daj tam takú platnu. No, toto bude super. Tam mu dám pastu a tam tie týnčka. TNT? Okay. Ale na gombík. Kombík? What the fuck? To ako? Ja už viem, čo tá páčka a... Áno. Áno, už viete, čo myslím. No ľudia, dajte nám like. Mohli aspoň ten like, nie? Sme boli aj šťastní za like. A za odber. Vlastne tak. Počuli ste mojho kamaráta Janka? Prečo sa volám Janko? Je to divné. To meno je divné. Pretože sa voláš Janko, nie? What the fuck? Preskočte si to. A to je to dobrá hra. Ale je to fake. Ok, je to fake. Ale ja si to nestiahnem WTF. Lebo je to trápne. Presne tak. Trapárna. Dáme takto. A ja... Ale počkej, to im stačí WTF. Tam je, že... Niekedy si zahráme spolu Minecraft. A dáme to, vieš na čo. Tak kedy sa môžete pripojiť. Som Jozef Olach. Áno? Nie? Ak sa pripoje Bolchal, to by bolo super, ne? Bro. Prečo to teraz som povedal ona ne, po česky, vole. A teraz tiež. Sakra. Keď sme Slováci. Čo to je? Počkej, už Asi si zvyknutý som po myslela česky. Bolchal. Nie. Áno. Ty ma nebudeš nikdy bokal. Ty budeš noob. Nie, budem futbalista Cristiano Ronaldo. Nebudeš nikdy. Nie. Neverte Ja mu, budem. Braškovci, neverte mu. Ja viem, najlepšie hra futbal, na mňa sa dajte. Klame. A na Robloxe si hráte Snapchat, je to docela dobrá hra. Presne tak. A tuto ten noob je fakt noob. Ako ty? No, nemyslím. Takže teraz si sa priznal, že si noob. Nie, som povedal tebe. Takže je to pravda. Ešte by si mohol tam dať? Čo? Katapult. Katapula, keby tú páčku stlačil, tak by ten katapult vypalil TNTčka a možno on by zomrel. Ale ty do tej šťastky daj hrozné drahé veci. Hej, na konci to tam. Hrozné drahé veci. Napríklad, Tu daj zombíky a ešte to bude pokračovať. A dám tam, že slimy. Hej, slimy. A ešte to musím robiť takú. Aj tie skoky sú docela dobré. No takú Tam si ich ja skúsim, tam si survival. bez kreatívu. Nie. Obroč. Fú, ten hrad sa mi páči, ideme sa tam pozrieť. Kde? Na ten hrad. Ó, to som nevšimol. What the fuck? To som si fakt nevšimol. What the fuck? Nie? What? OK. Bule. Tu
Tu by sme Proč mohli... rozprávaš po česky? Neviem. Tu by sme mohli kľudne aj bývať. No. A to, ale ja vlastne tu budem bývať v tomto hrovu. Pripojí sa môj kamarát, môj brat sa pripojí na môj tento svet, takže sa vymyslel ja tento svet, aj som ho A napojil. on sa volá Sebastian a je to dobrý hráč PUBG. Ale ja som lepší. No to je áno, si lepší. Si mladší, ale lepší. Veľmi by som v PUBG. Som najlepší, som prvý, vieš o tom. Prvý. Hej, ja vám teraz nenadávam, že ste veľmi vynikajúci, ak hráte PUBG, tak ste dobrí v PUBG, ale vlastne ja som prvý. A to osvedčí aj môj kamarát, že? Áno. To je pravda, áno. Áno. Je to pravda, on je dobrý PUBG. Mňa napokal 15:30. Áno. A to mi dáva... Let's scare that random Preto dude out ti- there by making our car sound To mi like dáva F1. také killy, že ja som sa normálne zbláznil. Aj Saza mi vyšla, mu. Ja som normálne plakal. Skoro. Nie? A ja som sa doma rozbrečil. Presne tak. A ne- Tento ako bouchal. Hádajte, aký je môj rekord koníčiek. Napíšte, ja vám poradím, napíšte 89. Nie. To je málo. No vlastne... 89, to klameš. Áno, 89. Ja to docela málo, ale ja čoskoro nehrávam futbal. Lebo tu v našej ulici sú núby, Presne tak. núbaky. Oni Okrem mňa, môjho brata Seba a jeho. Chápete? Ostatní sú núbaci. Ich napadajú také blbotiny. Aj keď môj brat Sebo nemá YouTube kanál, veď vy ste ho ešte videli v prvom videu je. Ak chcete, tak si ho môžete pozrieť. Tam som ja a môj Keď brat ste tam Sebo. videli tú srnku, Áno. to bolo fakt husté. Ak ste ho videli, tak si to nezabudnite pozrieť. Ak ste to nevideli. Dáte like. Vieš, čo môžete spraviť? Aj tu môžete dať like, ale presne na toto video. A ten hrad sa mi docela páči. Za ten hrad dajte like. Ten hrad je fakt super. No, Ale aj tie stromy sú pekné. no. Aj ten mesiac. Všetko tu okolo je pekné. A tie bloky. Wow. Je to docela pekné. A tam by si mohol dať dvere. Vieš, čo robím? Tu dám, že... Počkaj, čo spravím? Neviem, čo spravíš. Tam sú tie hryby, to je fakt pekné. Tu dám proste takto dvere. Tak čo spravím? A tam by si mohol dať aj ono. To nedelaj, to je veľmi malé. To dá ako nič. A mám plán, keby som už spravil takú cestu a on by si povedal, že tam je niečo z Diablo, možno to vykopem a budem mať prachy. A tam by si dal katapult, aby si bol tam. A tam strieľal by si z katapultu. Možno by si tam dal zombíkov. OK, to je dobrý nápad. Choď do poltáru a zavolaj Endermana. Endermana. Nemám kde, ja si ho môžem spavnúť. No, to ma nenapadlo. Pozeraj sa. Enderman. A kde ho mám dať? No tu dnu. Nak sa Dnuka? zlákne, hej, nak sa zlákne. No, sa môžu teleportovať, tak ja nemyslím. What the fuck? To ma nenapadlo, ja som fakt debil. Prečo nedávaš tie lampy? Tie lampy sú krajšie. Presne tak. Ako modrolampy. Lampy sú krajšie, máš pravdu. Tak aj dám takto. No tak to je super. Ešte dám jednu sem. Keď sa to hodí, tak... Už daj tie zombiky. Zombiky mám dať? Hej, už daj ich rýchlo ich daj. Ak sa budú sať, lebo tu je svetlo, vieš. Rýchlo ich daj. Nemusím rýchlo, ešte neukončím video.
My to nestihneme. What the fuck? Ja ukončujem video.